My sa teraz nachádzame v tých menších pivniciach. Tieto pivnice slúžili tak ako tie dnešné na skladovanie potravín, vína a podobných vecí. Boli teda vyrábané z pálenej tehly a neskôr bol do nich vysokým tlakom striekovaný betón, aby sa vlastne udržali pokope. Môžete sa kľudne pozrieť aj tam, nech sa páči. Zase po pivnici. Ešte jedno pivo, prosím. Izbata. Studeno, ďalej našite. Namiesto frižiderovho izba zimnici sa čúva víno, dá sa nasypí i pivo.